Ďakujem pekne za slovo. Napriek rozhazaniu rúk polícii sa na Slovensku sú stále chránení nominanti bývalých vlád Smeru a ich mecenáši. Generálny prokurátor Bezhamy využíva paragraf 363, ktorým ruší stíhania najmä, keď sú obvinení kamaráti, rodina, nominanti, sponzori, spolustranici bývalých premiérov Fica a Pellegriniho. V tom medzeru v zákone dokonca využil a na zrušenie obvinení samotného Roberta Fica či Roberta Kaliňaka. Za každým rovnaký scenár. Tesne pred odovzdaním výsledkov vyšetrovania na súd použije generálny prokurátor paragraf 363 a korupčné obvinenia sú zrušené. Polícia vyhotovila dokonca video z polovníckej chaty, na ktorom sú samotný Robert Fico. Sám Robert Fico chváli práve koordináciu s generálnym prokurátorom. Existujú preto dôvodné podozrenia, že generálny prokurátor nadužíva medzeru v zákone prospech kumpánov Smerohlasu. Bez hanby nevidia ani trestný čin súvisiaci s únosom Vietnamca, ktorého doviezli z Nemecka na Slovenska a odkiaľ vládnym špeciálom prepravili ho potajomky do Ruska. Keď v Nemecku všetci, ktorí spolupracovali na tomto únose, boli odsúdení na Slovensku, generálny prokurátor dodnes nevidí dôvod na trestné stíhanie. To, čo je trestným činom v Nemecku, nie je trestným činom na Slovensku.